Všetky decká brekeke! A ešte raz brekeke! Paráda, no koľko si nám ich doniesol z Dunaja? Veľa. A teraz si zaspievame na druhý nohy. Poďme na to! A v tých vodách odjak živa vodnícky rod slávny býva. Pridajme sa! Hôr voda steká, spod kločkou sa rodí rieka. A v tých vodách odjak živa vodnícky rod slávny býva. Vodník je pán v tej vodnej ríši, s ľuďmi sa on priatelí. Je elegant, má sa čím píšiť, je múdry, milý, veselý. Je jedným z nás, veď s nami žije, a komu sa to nehodí, tak toho raz, pretože zlý je, určite vtiahne do vody. Z vysokých hôr voda steká. To nevieš spievať, aspoň tlieskaj? A v tých vodách odjak živa vodnícky rod slávny býva. Z vysokých hôr voda steká, spod kločkou sa rodí rieka. Refrén vieme všetci! Odjak živa vodnícky rod slávny býva. Brekeke! Hôr voda steká, spod kločkou sa rodí rieka. A v tých vodách odjak živa vodnícky rod slávny býva. Z vysokých hôr voda steká, kločkou sa rodí rieka. A v tých vodách odjak živa vodnícky rod slávny býva. Z vysokých hôr voda steká, kločkou sa rodí rieka. A v tých vodách odjak živa vodnícky rod slávny býva. Jeden veľký potlesk Hviezdoslavovo námestie! 815... Vítajte, teším sa. Som tu zase rád po roku opäť medzi vami v tomto období, keď oslavujem svoje narodeniny. Predvčerom som mal koľko? 815. 815 rokov, áno. Tu sa píše, že si mladý, ale akurát tvoja manželka vraví, že zabúdaš. Tak jak je to? Si mladý, alebo jak sa cítiš? 815-ročný vodník Ferko. 815 rokov pre vodníka je ideálny vek, v najlepšom veku som práve. No je fakt, že trošku zabúdam, ale mám strašne veľa starostí. Koľko dušičiek máme tam v tom Dunaji, povedz? Dunaj, každý vodník má svoje hrnčeky s dušičkami a my sme to už prestali asi pred 100 rokmi počítať. Presne tak, pretože tvoja úloha je teda, že vystupujete z Dunaja s celou rodinou, rátate si tam dušičky a vidím dcéra, manželka, ale tu aj pani starostka Starého Mesta sa už dnes prezliekla, nie ako minulý rok. Vítajte pani starostka Starého Mesta, aby som neskomolil meno. Áno, zatiaľ jeden potlesk. Takže Tatiana Rosová, ako sa cítite? Krásny deň, no cítim sa tu náležite, teraz to nekazím civilom. Celý rok som sa pozerala z môjho starostovského okna na Dunaj, tak ma to inšpirovalo a dnes som prišla, ako sa patrí, v dunajskom, vodníckom, alebo teda vodnovílovom oblečení. Ako prebiehal sprievod? Išli ste bez problémov, pomáhala mestská polícia, neboli konflikty, nikto sa vám nestratil? Tomuto sprievodu nemusela pomáhať mestská polícia, pomáhali nám turisti, povzbudzovali a tešili sa z toho, že Bratislava žije. Nie len všeličím, čo turistov zaujíma historickými pamiatkami, ale aj normálnymi bratislavskými vodnými bytostiami. Ak sa nemýlim, v podstate my sme asi jediná krajina, ktorá robí takýto vodnícky festival. Či máme konkurenciu?
Je ťažko vysvetľovať vôbec ľuďom zo zahraničia, čo sú to vodníci, ale o to je to pre nich zaujímavejšie. Áno, myslím, že sme jediní. Tak ako by ste povedali nemeckým turistom asi Unterwassermann, áno, ale takým anglickým, čo by ste povedali, že čo sa to tu deje? Nemci tomu rozumejú, Wassermann je aj nemecká bytosť, ale angličanom Waterman nehovorí nič, takže undersea beings. Vyšli tu Japonci pred chvíľou, trochu si to fotili, tak vy ste manželka vodníka Ferka, dcera je tu. Koľko detí máme, ak ste ich tam zrátali, zhruba? No, to som nestihla zrátať, lebo prišli aj nové a úplne celkom maličké. Úplne aj batolata, áno? Áno, batolata v kočíku, minulý rok tu neboli a dneska sú tu, takže sa utešene rozrastáme. Chcel by som privítať najmladšieho vodníka, najnovší prírastok. Áno, ukážte. To je, kde je to batola? Tam kýva mamička. To kýva mamička, ale to malé je v kočíku, aha. Tak, brekeke pre toho malého. Decka, vy ste dostávali aj cukríky, je tak? Dnes vás čaká množstvo cien, pozrite sa. Deti odídu na novom bicykli a dospelé vodnícke rodiny na novom aute. Takže ideme súťažiť, áno?